V nedeľu 28. februára sa konalo v sereckom kempingu podujatie venované otužilcom. Akciu zorganizoval Serecký spolok zimných plavcov s podporou mesta Sereď. Napriek tomu, že voda mala necelých 5 stupňov Celzia, vo váhu si zaplávalo v tento deň viac ako 50 odvážlivcov. Členovia Sereckého spolku zimných plavcov sú pravidelnými návštevníkmi takýchto akcií po celom Slovensku a práve preto sa rozhodli niečo podobné zorganizovať aj v rodnom meste. Zimné plávanie si prišlo v tento deň vychutnať 54 plavcov, nielen zo Serede a blízkeho okolia, ale svoje zastúpenie tu mal aj Zvolen a Banská Bystrica. Na výber mali tri trasy v dĺžke 1500 a 100 metrov. Najmladšia účastníčka mala 7 rokov a najstarší účastník 71 rokov. I keď teplota vody mala v čase ponoru necelých 5 stupňov a teplota vzduchu približne 10 stupňov Celzia. Prítomní plavci to nazvali ako letné kúpanie. Zrejme iného názoru boli len diváci, ktorých pri brehu obdivovali zababušení v teplých bundách, šáloch a čiapkách.